V Dolnej Lehote si nekompromisne žije svoj príbeh aj zamilovaná Ľubka. Dnes je to konkrétne kuchynský hriešny tanec. Super! Babi, toto je o nás. DJ Ľubka začína svoje vystúpenie úvodným prehovorom k publiku. Fotka v Euróbale aj plišový medveď sa však zatiaľ tvária vlažne. Vy to viete, ja to viem. Vidíte ma, počujete to. Ste tu so mnou. Myšlienkami, duchom, ste tu so mnou. Ľubka, neboj sa, všetci sme tu s tebou. K nesmelému kolísaniu v bokoch sa postupne pridáva aj podmanivý vokál. Hudba lieči. Čo konkrétne v tomto prípade, ťažko povedať. Úsmev je náš make-up. Starší brat. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Pokúšame osud s kľúčom na dlani. Nemožné. A spočuť proti nám ste bezbraní. Obaľovanie syra ešte nikdy nebolo dráždivejšie ako v podaní drogistky zo Šale. Tá robí svojej predajni dobrú reklamu. Očividne sa v nej dá dostať len naozaj kvalitný materiál. Sme také, aké sme. Lúčka. Fungujem. Hoci máme blízko k žene, stále sme dievčatá, večné dievčatá. Ľubka sa naplno otvorila. Badať to ako v motorických prejavoch, tak aj v sprievodnom slove. A ja som taká, aká som. A ľúbim to tu všetko. A ľúbim Juraja a budem ho milovať do konca života. A urobím preto všetko. A nemá šancu, moja zlatá. Lebo ja som ja. A som taká, aká som. Čo s človekom dokáže spraviť láska a výpary zo strúhanky? Ľudovému heslu útechy "Som taká, aká som" dodala rozšantená predavačka úplne nový rozmer. Deti ulice. Hoppa, páli, nevadí. Omámená Ľubka necíti bolesť či fyzické limity a ani nevidí. Minimálne nie je rozdiel medzi stánkou a digestorom. Stanka moja zlatá, nemáš šancu. Ja som tu. Môžeš si na seba obliecť, čo len chceš. Môžeš mu rozprávať, čo len chceš. Šepkať, alebo neviem čo. Ja, ale ja. Víťazka Ľubka začala do trojobalu pomaly baliť aj seba. Smažiť sa však bude až neskôr. Urobíme večer žúrku, budeme sa zabávať, budeme tancovať. Ale ty budeš sedieť. Lebo ja budem tancovať. A ty budeš sedieť. Unavená kuchárka potrebuje zmeniť žáner. Poctivé piruety a trojité Ľubbergery ju vyčerpali. Ešte stále má však dosť síl citlivo za chodu pretextovať ďalšiu skladbu. Budeš môj? Presne tak. Teraz tu my budeme žiť. Čiperná 40-tnička v ľahkej nirváne smeruje k zemi. Prvok vábenie na psíka je jedným z vrcholov jej čísla. Budeš môj? Áno. Presne tak. Vlastne Ľubkino číslo je plné vrcholov. Patria medzi ne napríklad aj prehrabávanie si vlasov v náročnej polohe pololežmo, tajomné zakrádanie sa zárubňami či veľkolepý múčny dážď. Dnešný večer bude náš. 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 Bude náš. Dnešný večer bude náš. Iba môj. Tvoj a môj. Šaliansky spevokol dal svetu novú Shakiru. Volá sa Ľubka a jej budúcnosť je jasná.
Minimálne 3 hodiny bude teraz upratovať kuchyňu Jurajovej mamy.